chytili ma grafity. Všetko vreckové na dózy, ostatné mi bolo uriti. Žil som si vo svojom svete, mal som iné hodnoty. Bez vône farby chodil som po ulici jak zabitý. Môj vek, rok 95. Už jak 16 ročný mal som na scéne rešpekt. Spolu s ľuďmi ako Vega, Wolf, Scott, Maska a Rek. V DTK crew rozbehol sa malovania nový vek. Vegy, bombingy, throw-upy, ilegály v uliciach. Smalované električky, vlaky v depách, staniciach. Prvé graffiti jammy a prvé legálne steny. Prvé hip-hop akcie, to bol počiatok našej scény. Roku 9 spravil som poslednú vec. Prišiel MS, graffiti som zavesil na klinec. Preteklo veľa farby dnes, som mňa je už starý pes. Rešpekt pre všetkých, ktorí si v tom idú až do dnes. Toto je pár ľudí, čo sa na to nevysralo.